Mám počas tehotenstva užívať železo v doplnkoch stravy alebo nie? Toto je častá otázka budúcich mamičiek, tak si to teda poďme spolu vysvetliť. Železo v tehotenstve je jedným z najdôležitejších minerálov, ako tak pre zdravý vývoj bábätka, tak aj pre samotnú mamičku. Pomáha tvoriť hemoglobín, ktorý prináša kyslík k plodu a k orgánom mamičky. Jeho nedostatok v strave sa často prejavuje napríklad únavou, malatnosťou a tiež dýchavičnosťou už aj pri malej námahe. Aj keď tehotná žena reálne potrebuje až dvojnásobné množstvo železa, pretože sa ukladá aj v pečení bábätka, aby malo z čoho potom čerpať prvé mesiace po narodení, tak nie je úplne vždy nutné toto železo doplňať. Ako to teda je? No, ak ste sledovaná lekárom a chodíte na pravidelné poradne, lekár vám z krvi určite zistí, či trpíte alebo netrpíte jeho nedostatkom. Prosím, riadte sa teda podľa neho a neordinujte si tento výživový doplnok sama. Totiž, ak by ste ho mali v tele dostatok, prostredníctvom stravy napríklad, a navýšili by ste ho ešte o množstvo tými doplnkami stravy, tak zbytočne sa ním môžete dokonca predávkovať. Preto vždy stavte na to, čo vám povie váš ošetrujúci lekár, ktorý vaše celé tehotenstvo monitoruje. Ak chcete vedieť, ktorá strava obsahuje železo najviac, čítajte popis videa.